A ako prežiť deň bez toho, aby si vyzeral ako zombie? Poznáte to, je pondelok ráno, zobudíte sa, oči ako dve pingpongové loptičky. Najradšej by ste tento deň skipli. Ale čo ak vám poviem, že existuje niečo, čo vás dokáže nakopnúť rýchlejšie ako dvojité espresso? Je to Energy Booster. Nie je to len ďalšia energetická bomba, po ktorej budete hyperaktívni. Tajomstvo Energy Boosteru je v dvoch superhrdinoch. Tauríne a Zynamite. Taurín je ako ten váš kamoš, ktorý pomáha srdcu, svalom aj nervom a aj tej časti mozgu, ktorá sa ráno odmieta prebudiť. Zlepšuje výkonnosť pri cvičení a podporuje hydratáciu buniek. Je to presne ten kamoš, ktorý vám dodá pokoj a energiu. A teraz prichádza Zynamit. Je to extrakt z manga, ktorý preukázateľne zvyšuje mentálny výkon a koncentráciu. Viac ako 5-ročné štúdie ukazujú, že zvyšuje mentálnu rýchlosť až o 60% a fyzickú energiu o 30%. To je turbo pre váš mozog bez vedľajších účinkov. A čo sa stane, keď tieto dve zložky spojíme? No predsa transformácia z unaveného zombie na super produktívneho človeka. Takže ak chcete prežiť deň bez neustáleho pitia kávy alebo ležať pod stolom v režime nerušiť, siahnite po Energy Boostery, možno konečne stihnete všetky deadliny alebo aspoň jeden.